sa vám na majstrovstvá darilo? Tak, keďže to bolo tu... Ale hovoríš tú druhú otázku. Čo? Can we... Can? Yeah, we can cut it. Okay. Yeah, I can. I will be... Cut it? What do you want? What do you want to say? Go fuck. Toto zvládneme, tak sme sa rozhodli a výsledkovo je dobrý. Tak viem, že v tom zápase sme viedli a inkasovali sme na konci zápasu. Je očakávaná teba pekná budy, čo na to? Košil si chce už ísť konečne na izbu, mám taký pocit. Čaká ťa doma o tvojej polovičke nejaké prekvapenie v podobe potešenia? Na to nedá odpovedať. Dievčatá, nešťastie sa vypadli v prvom kole majstrovstiev Slovenska. Aké sú vaše pocity? Tak nie sme moc šťastné. Áno. A s akým nasadením plánujete ísť do budúce ročných majstrovstiev Slovenska? Určite 100%, áno. Dievčatá, nešťastie ste vypadli už v prvom kole majstrovstiev Slovenska. Bolo to možno spôsobené nejakými ťažkými supermi? No hej, superi boli dosť ťažkí. Superi neboli ťažkí. Dobre. Budem takto spnúť? Točiť sami, ja sa cítim na gente. Proste. Nie, nie, vy dva mi nevadíte, tento vedľa mi tu vadí. Ja veď sa. Tak sa nevadí. Nemôže to takto vybehnúť. Je to akčné. Je to úplne na hore. Počkaj, musím prieť. Neudržíme ju, no. Ja mám dobré fotky. Ja nestačím. Nie, nesúhlasím. Nemôže to tak byť.